Predstavte si, že vstúpite do bytu, ktorý vás prinúti zastaviť sa a povedať: presne toto som hľadal. Päť izieb, 2 poschodia, terasa, 190 štvorcových metrov v centre Košíc, vysoké stropy, funkčné kozuby, nová kuchyňa. Bývanie v bezpečí a v zelení. Toto je riešenie, ktoré ste hľadali. Nič lepšie v Košiciach nenájdete.